Dobrý večer. Spravodajský jingle ohlásil začiatok dnešných správ. Vítajte pri ich sledovaní. Na pôde Mestského úradu sa včera popoludní uskutočnilo stretnutie predstaviteľov mesta a zástupcov Mládežníckeho parlamentu. Po včerajšej návšteve magistrátu smerovali kroky mládežníkov do nemocnice. Poďakovanie za odvedené výkony si taktiež zaslúžia aj bardiovskí hokejisti, pre ktorých sa sezóna predčasne skončila. Dôvody prezradí generálny manažer klubu Vladimír Ducar. Kým hokejistom do smiechu nebolo, futbalisti potešili víťazstvom v druhom prípravnom zápase. V utorok popoludní sa uskutočnilo stretnutie zástupcov Mládežníckeho parlamentu s primátorom a viceprimátorkou nášho mesta. V obradnej sieni Mestského úradu sa predstavili noví členovia, ktorí prebrali štafetu po prvom predsedovi Jakubovi Borúvovi. Menia sa študenti, menili sa aj v komisiách niektorých ľudí, tak ma oslovili, či sa môžu stretnúť na oslovenie budúcej spolupráce. Ja to hodnotím veľmi pozitívne. Myslím si, že to bolo prínosné nielen pre nás ako pre Mládežnícky parlament, ale aj pre mesto ako je napríklad pre tento rok, aké máte? Tak chceli by sme spraviť niekoľko projektov. Máme vlastne celý ročný plán, podľa ktorého sa budeme naďalej riediť. A uvidíme, hádam, to dotiahneme všetko do super konca. Krátko sa hovorilo o víziách, ale najmä o delegovaní nových členov Mládežníckeho parlamentu do komisií mesta. Pred 4 rokmi, keď som tvorila ja, teda osobne, komisie, tak vlastne my sme prví a možno, že jediní zástupcovia samosprávy, ktorí majú v komisiách Mládežnícky parlament. No zatiaľ nemáme členov tam, keďže nemajú na to vek, takže budeme najprv hľadať nejakú cestu, ako by sme sa tam dostali ako nejakí pozorovateľi a potom to budeme ďalej rozoberať. Mladí sú mladí, majú svoje vízie, majú svoje predstavy a mali by si tieto predstavy či cez komisie alebo cez poslancov prezentovať. Hej. Takže ja toto očakávam a toto aj vítam. V stredu 26. januára sa členovia Mestského mládežníckeho parlamentu prišli poďakovať zdravotníkom, ktorí pracujú na COVID oddeleniach v Bardiovskej nemocnici. Ako prejav solidarity im priniesli koláče, zdravé potraviny aj tortu. Týmto gestom vlastne ukázať, že si máme vážiť ich činy a nemali by sme zabúdať na to, ako veľmi prispievajú ku ukončeniu tejto pandémie. Skutočne sme veľmi radi, že aj vy na nás myslíte. Nemôžu tu byť všetci, aby vás počuli, aby vás videli, že ďakujete, ale buďte si istí, že my im to budeme tlmočiť aj tým, ktorí sú v tých červených zónach. Chcel poďakovať našim mladým dobrovoľníkom za kolektív COVID oddelenia za podporu. Veľmi si ju vážime. Mestský mládežnícky parlament v Bardiove v spolupráci s mestom a Prešovským samosprávnym krajom pripravil aj lokálnu predvianočnú očkovaciu kampaň, ktorá prebehla počas 8 očkovacích dní v rozmedzi od 26. novembra do 2. januára. V obchodnom centre v Bardiove sa spolu dalo zaočkovať 1241 osôb. Nepochybne aj vďaka vám ten počet narastá a pre nás je pozitívne, že nad 50 rokov je zaočkovaných už 66,5% občanov okresu, čo je predsa len lepšie číslo, aj keď celkový počet zaočkovaných v okrese je stále zatiaľ pod 50%. Sa nám podarilo prispieť zhruba 250 osobami, ktoré dostali prvú dávku vo veku 50 a viac rokov. Takmer 44% z týchto očkovaných pacientov bolo Bardejovčanov, to znamená osôb s trvalým pobytom v meste Bardejov. Nasledovali obce z okresu Kľušov, Kurima, Hertník, Malcov, Zlaté a tak ďalej. Ja sledujem vaše aktivity a skutočne si to veľmi ceníme, pretože my robíme samozrejme, čo môžeme, jednak v starostlivosti o zdravie, ale aj čo sa týka očkovania, aby sme dotiahli každého. Aktuálne v nemocnici je na COVID oddeleniach hospitalizovaných 17 pacientov, z toho jeden na umelej pľúcnej ventilácii. Omikron začína tu prevažovať určite aj v našom regióne. Preto vyzývam spoločnosť na to, aby využili poslednú šancu sa dať zaočkovať pred omikron vlnou. A preto im dávame možnosť sa dať zaočkovať aj v Ocehybka tento víkend od 10. do 17. Hokejisti HK Bardejov odohrali v aktuálnej sezóne 2021-2022 3 zápasy, všetky ešte v októbri minulého roka.
Ani nie po 4 mesiacoch sa predčasne lúčia so súťažou a do reštartovanej druhej hokejovej ligy už nezasiahnu. Rozhodnutie klubu je reťazovou reakciou a nadväzuje na odložené ligové zápasy. Má to trošku naväznosť ešte z roku 2021, kde vlastne mesto, respektíve správca zimného štadiónu cca od 15. alebo 20. októbra uzatvoril zimný štadión a vlastne my sme mali zamedzenú možnosť trénovať na zimnom štadióne a odkladali sme tým pádom všetky ligové zápasy. Po reštarte druhej hokejovej ligy rozhodol Zväz slovenského ľadového hokeja 10. januára. Po tomto rokovaní o 4 dní neskôr sa na schôdzi druhej ligy seniorov stanovili podmienky pokračovania súťaže. Tie boli oproti profesionálnym súťažiam prísnejšie, nakoľko druhá liga je len amatérskou súťažou. Podmienky pre druhú ligu boli konkrétne režim OP, čo sme my vlastne nevedeli splniť v takom počte hráčov. Ak by nastalo počas zápasu nejaké zranenie, respektíve neschopnosť hráča nastúpiť z pracovných dôvodov alebo karanténne dôvody, tak sme sa preto vlastne rozhodli z týchto dôvodov ďalej v tomto súťažnom ročníku 21-22 nepokračovať. Keby pokračovala v režime OTP, tak tam by to bolo, si myslím, dosť jasné, pretože testovacích hráčov to by sme si vedeli zabezpečiť. Tým, že Bardiovský klub by vedel zabezpečiť iba minimálny počet hráčov na odohranie zápasu, ktoré stanovujú pravidlá, to je 10 plus brankár, hrozilo riziko kontumácie zápasu. Tým, že by sme v takomto počte nastúpili v režime OP, tak mohla nastať situácia, že hráč sa počas zápasu zraní. Ďalší hráč by nemusel nastúpiť v priebehu ďalšieho zápasu na zápas z dôvodu práce neschopnosti, respektíve, že musí ostať v práci. Tým by sme nesplnili počet 10 hráčov plus brankár a tým pádom by bol tento zápas kontumovaný. A po 3 kontumáciách v lige nasleduje vlastne vylúčenie z aktuálnej súťaže v aktuálnom ročníku. Nebolo to len o splnení podmienky minimálneho počtu hráčov v režime OP, ale aj o fyzickej náročnosti dohratia ligy. Takzvaný anglický futbalový týždeň by bol pre niektorých pracujúcich hokejistov zaťažkávacou skúškou. Základná časť sa mala dohrávať každú sobotu a nedeľu. Tým, že my sme nehrali od toho októbra do toho decembra, mali sme tam veľa nedohraných zápasov, tak nám bolo viac menej, mohli by sme nútení hrať zápasy aj niekedy v útorok, v stredu, v priebehu týždňa, čo by boli 3 ligové zápasy na týždeň. To by bolo dosť náročné pre hráčov, ktorí chodia do práce a netrenovali sme vlastne od toho októbra. Táto sezóna sa definitívne pre Bardiovský hokejový klub skončila. Momentálne sa už koncentrujú na ďalší ročník. Pripravujeme sa však na to, aby sme nastúpili do sezóny 22-23. Všetko to závisí od toho, aké budú stanovené podmienky, čo sa týka aj situácie s covidom. A viac menej my sme pripravení pokračovať v ďalšej sezóne. Futbalisti Partizána Bardejov odohrali v utorok popoludní druhý prípravný zápas. Ich súperom bol na košickom trávniku maďarský celok. V druhom zápase si zverenci Mariana Šarmíra napravili chuť, keď južného súpera zdolali 2-0. Autorom oboch presných zásahov bol bardejovský záložník Filip Maník. Aj keď výsledok potešil, tak herné prevedenie Bardejovčanov na trávniku už nie. Bardiovský kormidelník bol nespokojný najmä v zakončení a so slabšou druhou polovicou zápasu. Ku včerajšiemu duelu sa vyjadril tréner bardiovských druholigistov Šarmír. Citujeme z jeho vyjadrenia uverejneného na webovej stránke Partizána Bardejov. Prvý polčas sme odohrali na súperovej polovici, kde sme aj dobre kombinovali, avšak len po pokutové územie súpera. Totálne sme zlyhali v zakončení, šance na strelenie gólov boli dostačujúce, ale v 16-ke nám chýba väčšia agresivita v zakončení. Čo sa týka druhého polčasu, po masívnom prestriedaní to už bolo slabšie. Ukázalo sa, na akých postoch treba doplniť káder. Prezradil po zápase tréner Bardejova. Z dnešného vydania správ je to všetko. Štvrtkový program Bardejovskej televízie bude venovaný Medzinárodnému dňu pamiatky obeti holokaustu. V rámci publicistickej relácie Naše telenávraty odvysielame dokument Kráčali po ich stopách. Pekný večer.
Od dnes 25. januára nadobúda platnosť nová vyhláška Úradu verejného zdravotníctva, ktorá oproti predchádzajúcim pravidlám mení a dopĺňa najdôležitejšie zmeny. Teda skracuje sa domáca izolácia pozitívnych osôb z 10 na 5 dní. Týkať sa to bude všetkých pozitívne testovaných na COVID-19 bez ohľadu na to, či sú zaočkovaní alebo prekonali ochorenie. Po ukončení 5-dňovej izolácie musia ľudia starší ako 6 rokov nosiť na verejnosti 5 dní respirátor FFP2 bez výdychového ventilu, a to aj v exteriéri. V prípade karantény, teda ak sa osoba dostane do úzkeho kontaktu s pozitívnym človekom, zavádza vyhláška dva režimy. Pre neočkovaných a očkovaných bez posilňujúcej tretej dávky, ktorí sú viac ako 9 mesiacov od zaočkovania, bude platiť povinná 5-dňová karanténa. Vykonanie PCR testu na 5. deň už nebude potrebné pri každom úzkom kontakte. O vykonaní testu na ochorenie COVID-19 najskôr na 5. deň po úzkom kontakte rozhodne ošetrujúci lekár. Pri bezpríznakovom priebehu ochorenia musí osoba po kontakte s pozitívnym ďalších 5 dní nosiť na verejnosti respirátor. Deti v školách a školských zariadeniach môžu nosiť aj rúško. Ak sa počas karantény vyskytnú príznaky ochorenia, o ďalšom postupe rozhodne všeobecný lekár. Ak sa do úzkeho kontaktu dostane plne očkovaný s posilňujúcou dávkou, plne očkovaný do 9 mesiacov od zaočkovania, alebo osoba, ktorá ochorenie prekonala pred menej ako 180 dňami, povinnú 5-dňovú karanténu absolvovať podľa vyhlášky nemusia. Podmienkou je, aby osoba nemala príznaky a nasledujúcich 7 dní musí na verejnosti nosiť respirátor, a to aj v prípade, ak sa od ostatných osôb v exteriéri nachádza viac ako 2 metre. Všeobecný lekár však bude môcť o karanténe rozhodnúť, ak napríklad ide o úzky kontakt s osobou v spoločnej domácnosti. Doposiaľ na potvrdenie o tom, že ste pozitívne testovaní, ste potrebovali PCR test. Po novom stačí antigénový. Vyhláška tiež dopĺňa klinické príznaky COVID-19, patria sem. Zvýšená telesná teplota na 37 stupňov Celzia, kašel, nočné potenie, únava, bolesti hrdla, bolesti hlavy, dýchavičnosť, strata chuti alebo strata čuchu, črevné a zažívacie problémy, pocit upchatého nosa. Ak sa prejaví niektorý zo spomenutých symptómov, je nutné sa izolovať od ostatných a kontaktovať ošetrujúceho lekára, ktorý určí ďalší postup. Všetky podrobné informácie sú dostupné aj na webovej stránke Úradu verejného zdravotníctva. Sladká výzva Láskavosť cez sladko spája ľudí aj v našom meste. V utorok 25. januára potešila zdravotníkov v Bardejovskej nemocnici. Cieľom výzvy je potešiť tých, ktorí sú v každodennom nasadení a starajú sa o iných. Do celoslovenskej bábovkovej výzvy sa tentoraz zapojili zamestnanci aj študenti z gymnázia Leonarda Štekla. 23 sladkých báboviek poputovalo na 7 oddelení a v poobednejších hodinách prinesú aj koláčiky. S touto myšlienkou prišla naša pani inžinierka Slavka Zapachová. Vlastne našla projekt Láskavosť cez sladkosť. Urobili sme výzvu na škole, žiacka rada, študentská rada sa toho chytila. Samozrejme prispeli aj kolegovia, učitelia a zamestnanci školskej jedálne. Rozhodli sme sa obdarovať našich zdravotníkov, keďže v tomto období to je určite potrebné a je dobré dať im vedieť, že na nich niekto myslí aj s radou študentov. V tej neľahkej dobe myslím si, že vaša práca je nadpráca. Sme veľmi vďační vám, ďakujeme. No a nech to netrvá dlho, aby ste si aj vy trošku oddychli. Je to milé prekvapenie, niektoré osobné poznám, takže viem, že sú to zlaté dievčatá. Hej, ďakujeme. Neskutočná vec pre nás. Veľmi veľká odmena, že to niekto na nás myslí. Ďakujeme veľmi pekne. Benjamín Vajda je absolventom strednej priemyselnej školy v Bardejove. Do celoslovenskej súťaže IPM Student Award sa zapojil druhýkrát. Kým vlani získal druhé miesto, tento rok oslávil prvenstvo, a to vďaka unikátnemu, vlastnoručne zostrojenému dronu. Jeden dron už som mal, starý RAM, a chcel som si vlastne spraviť alebo kúpiť, alebo chcel som ho vymeniť za lepší,
No a vlastne naskytla sa možnosť zapojiť sa aj do súťaže, tak som to využil. Určite som šťastný, že sa mi podarilo byť na prvom mieste. Nosný rám a väčšinu vymodelovaných súčiastok stvoril na CNC obrábacom stroji z karbónu alebo na 3D tlačiarni. Porota súťaže odborných vedomostí a zručností v oblasti využívania grafických systémov ocenila nielen to, že je práca výborne vymodelovaná, ale najmä to, že Benjamin svoj dron reálne zostrojil. Trvalo mu to vyše 2 mesiacov, s výsledkom je ale spokojný. Kým bežné drony prirovnáva k automobilom automatom, toto je poctivý manuál, ktorý navyše lieta poriadne rýchlo, v plnom nasadení aj 100 km za hodinu. Technické základy dala Benjamínovi Bardejovská priemyslovka, kde študoval pod vedením učiteľa Petra Simka. Benjamín študoval na odbore technické líceum so zameraním na strojárstvo, toho času už je na Vysokej škole technickej v Košiciach. Prácu Benny robil v programe Creo, je to plne profesionálny software od americkej spoločnosti PTC. Je to dar pre učiteľa mať takéhoto žiaka, pretože vlastne Benny nevidí problém, Benny hľadá riešenia. A o to lepšie je tá práca vlastne s takýmto študentom. Ako náhle bude postavený pred nejakú úlohu, nebude to typ, ktorý bude chodiť za šéfom a ako to mám urobiť, ale on bude hľadať riešenia a ja verím, pevne verím, že vlastne tie riešenia nájde. Nedelnejší duel kadetov Bardejova a Liptovského Mikuláša nepriniesol prekvapenie. Hostia na Bardejovskom ľade nezaváhali a domov si odniesli plný bodový zisk. Na hostujúceho gólmana Sameliaka vyslali Bardejovčania 10 striel oproti 64, ktorým čelila dvojica bardejovských brankárov Mačejovský Mojdis. V priebehu 2 sezón sme otrenovali celkovo možno nejaké 4 mesiace. Za 2 sezóny sme odohrali 4 súťažné zápasy, čo si myslím, že sa aj prejavilo na tom ľade. Korčuliarsky herne sme prevýšili supera. Super bolo vidno, že bol rýchlejší, individuálne zručnejší a pripravenejší ako naši chlapci. Zverenci Patrika Sokolího držali krok so súperom a zdá prvých 10 minút, kedy sa zrodil aj jediný gol Bardejova. Postaral sa oň Oliver Kotván, ktorý využil početnú výhodu domáceho mužstva a znížil stav stretnutia na 1-3. Hostia do konca prvej 20-minútovky navýšili na rozdiel 9 gólov. V strednej časti pridali porciu ďalších 9 gólov a gólové predstavenie završili v poslednej tretine 5 gólmi na konečných 1-24. Rozdiel je aj v tom podstate v tejto momentálnej situácii. Myslím si, že sme možno trošku viacej trénovali. Máme širší káder ako domáce mužstvo. Rozprával som sa s trénerom aj 8 ako 9, ako my máme kadetov. My hráme v podstate s mladými chlapcami, kde máme v kadetskej súťaže 8 ako. Čože niektoré mužstva majú v podstate stredoškolákov a tí chlapci možno dnes ten výsledok hovorí niečo iné, ale čo sa týka do budúcna, tak tým chlapcom to pomôže. Aj keď prvý zápas ukázal veľa slabín bardejovského mužstva a tréningový výpadok oboch tímov, tak všetkých potešil návrat chlapcov na ľadové plochy. Sme radi, že vôbec môžeme hrať a samozrejme je tam obava, že možno 2-3 týždne sa to znova zavrie, ale všetci dúfame, že to vydrží aspoň do konca apríla, teda do konca sezóny. Bude to ťažké doháňať ten herný výpadok, hlavne pri týchto chlapcoch. Do konca zápasu ostávalo 12 sekúnd, keď sa na domácom ľade strhla hromadná bitka. Aj tie emócie patria k tomu. Možno tam bolo trošku zo strany našej frustrácie, zo strany supera, možno nejaké vyvýšenie na tých chlapcov, ale tak to chodí, tak je hokej. Určite som bol nespokojný na konci s tým výstupom našich chlapcov, za to si porozprávame v útorok na tréningu. Nemalo by sa stávať to, čo sa stalo na konci, samozrejme chlapcom dohovoríme. Na bardejovskej palubovke sa pod vysokými košmi stretli mladšie Mini U11 a Young Angels Košice. Víťazné double zaznamenali hostujúce hráčky. Oba sobotnejšie zápasy sa vyvíjali podobne. Kým v prvom podľahli bardejovčanky Košičankám 29-50, druhý duel skončil 31-53. Máme ešte akú takú prácu pred sebou s dievčatmi. Stretli sme sa so silným superom Young Angels Košice. Je to dlhá doba, čo sme nič nerobili a veľmi to vidno aj na dievčatách, ako sme hrali, ako nám kolisajú tie výkony, že chvíľku dobre, chvíľku zle. Bardejovčanky boli súperkam konkurencia schopné v jednej štvrtine v prvom zápase a v dvoch v druhom.
V ostatných aspektoch im zaostávali a Košičanky ich jednoznačne herne prevýšovali. Košičak to trošku možno ináč funguje, jak v Bardiove, v Ľubovni, v Rožňave, tým nepodceňujem, že supera, ale u nás predsa do toho športu tam viacej sa aj deti hlási, aj máme z čoho vyberať. Ja mám 30 dievčat normálne na stupiske. Treba nám popracovať na kondícii, zakončeniach a tak ďalej, ale musím fakt dievčata pochváliť, boli bojovné. Tak na domácich, ako aj na hráčkach z Košíc sa prejavil tréningový deficit. Dievčata sa výkonnostne vrátili na začiatok sezóny. Na jednej strane sme veľmi radi, že sa to uvoľnilo, na druhej strane sa obávame, či sa to opäť nezavrie. To, čo sme urobili od septembra do nejakého novembra, decembra, sa nám stoplo a my sme sa zase vrátili na ten september. Čiže oni nie sú zlé, kondička sa dá dobehnúť, aj dá sa prestriedať. Čiže v tom nejaký problém nevidím, len zase ten dribling, potom tá strela. My sme prišli na tréning, my sme zase zabudli ľavý dvojták, ľavou rukou driblovať, čiže toto je asi ten najväčší problém. Keď malé deti vypadnú, malým deťom sa to vráti späť, nie sú ako keby v prípravke.